Je zrejmé, čo sa všetko udialo v Národnej rade Slovenskej republiky, aké významné zákony boli prijaté alebo aké významné kroky urobila vláda Slovenskej republiky. Dobrý deň. Tak rozoberieme si, čo vlastne významné urobila vláda a parlament pre občanov, ale ešte predtým si pozrieme príspevok od bratov z Českej republiky a ich reakcia na klamstva Roberta Fica. Fico chce po válce obnovit vztahy s Ruskem. Pavel taky změnil názor, tvrdí. Ať si Fico vypráví, co chce, ale zaujala nás ta věta, jak tam tahá do toho problému našeho prezidenta. My jsme se ptali na Hradě a ano, prezidentova kancelář nám to potvrdila. Prezident Pavel skutečně změnil názor. Dlouho si myslel, že Fico je kokot, ale nyní prý změnil názor. A už si myslí, že Fico je riadný kokot. Tak poďme na významné zákony a kroky. Premiér Robert Fico po nástupe do funkcie si navýšil plat takmer o 6 000 a jeho momentálny plat je 11 200 euriky. Každý minister má plat 8 600 euriky a podpredseda vlády 9 600 euriky. Je to prd do stropu. Najvýznamnejší zákon podľa Roberta Fica, ktorý parlament schválil a už 5-krát bude novelizovaný, je trestný zákon. Tento zákon je vlastne amnestia pre blízkych ľudí Roberta Fica. Schválený zákon im zabezpečil, že sa niektorí vôbec nepostavia pred súd. Trestný zákon musia 5-krát novelizovať, lebo minister spravodlivosti je neschopný a zákon umožňuje naďalej kradnúť európske fondy. Európska únia chce svoje peniaze chrániť a Slovensko nepriamo označila za zlodeja. Špecifikum, ktoré nemá v demokratickom svete obdobu, je, že tento zákon naprojektovali obvinené alebo obžalované osoby. Taká typická mafiánska Ficovina. Premiér Fico má pravdu, je to významný zákon pre zlodejov, korupčníkov a iných darebákov. Lex atentát mal pôvodne v úmysle ochrániť ústavných činiteľov. Výsledok je taký, že Robert Fico po atentáte získal doživotnú rentu a protestné zhromaždenie po novom budú v určitých prípadoch obmedzené. Fico sa najviac bojí protestov a spoločenského výsmechu a preto občanom obmedzil ústavné právo zhromažďovať sa. Tak toto nie je významné pre občana, ale iba pre Roberta Fica. Ficova vláda, respektíve Slovenská národná strana, zmenila mediálny zákon. Vláda cez finančné toky ovládla nielen verejnoprávnu, ale aj súkromnú televíziu Markíza, Joj, TA3, ktoré boli veľmi kritické k politike Roberta Fica. Dnes tieto televízie idú v režime podľa taktovky Roberta Fica. Slovenská národná strana ovládla audiovizuálny fond a fond na podporu umenia. Poslanec Roman Michalko, ktorý dostal dotácie v hodnote 1 527 620 euriky, má hlavnú zásluhu na nové zloženie týchto inštitúcií. Rozdeľovať financie v týchto fondoch už nebudú odborníci, ale Ministerstvo kultúry, čiže národní kresťanskí fašisti. Plochozemci nám budú diktovať, ako má vyzerať slovenská kultúra a podľa toho finančne podporovať kultúrne projekty. Zákon o konsolidácii verejných financií bude mať brutálne následky pre všetky sociálne skupiny okrem politikov. Niekto si vymyslel, neviem kto, ale pravdepodobne to bola Saska, že vraj chceme zvyšovať DPH. Ja hovorím veľmi jasne. Ja som odporcom zvyšovania DPH. A musíme nájsť, ak máme konsolidovať, iné možnosti, ako sa postaviť ku konsolidácii verejných financií. Sme sa dohodli, že pokiaľ ide o DPH, zavádzame základnú sadzbu DPH na 23%. Ak si myslíte, že 5% daň zlacnia potraviny, veľmi sa mýlite. Potraviny budú ešte drahšie ako dnes, ale to nie je problém. Do 700 eur môžete beztrestne kradnúť. Momentálne trestný zákon vám to zatiaľ dovoľuje. Transakčnú daň na celom svete má iba Maďarsko, Venezuela a jedna africká krajina. Tak konečne sme sa dostali do úžasnej partie. Všetky spomínané zákony, ktoré Robert Fico označuje za významne, sú hanebné, totalitné a ožobračujú každého jedného občana Slovenska. Momentálne patríme medzi najchudobnejšie krajiny Európskej únie a tieto opatrenia nás približujú k Rusku, ktoré Robert Fico veľmi miluje. Vy, proruská špíno.